Čaute ľudia, budeme natáčať zase FC24, lebo som zle natočil to video, ospravedlňujem sa, takže ideme na to FC24 ešte raz. EA Sports, it's in the game. To prvé video som už natočil, ale som to zabudol ospravedlniť. Ospravedlňujem sa ešte raz. Dúfam, že mi nepadne ešte raz to, čo som natočil. No. Ešte raz vám ukážem vám zostavu. Takúto. Kiana som vylepšil na 95-ku. To sa mi podarilo, lebo som mal brankera skôr na 91-ku. A to sú tí najlepší hráči. Trossard, Kane, Doču, Doky, Lovrič, Bellingham, Milinkovič, Savič, Dimarko, Koman,